Dobrý deň. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, vážení prítomní, v zmysle ustanovenia paragrafu 12 odsek 1 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky v platnom znení som zvolal 25. neplánované zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Stropkove na dnešný deň 28. januára 2026 o 15. hodine do tejto reprezentačnej sály Kaštieľa v Stropkove, ktoré týmto otváram. V rámci programu máme druhý bod, a to je overenie účasti. Prosím, prezentujte sa v systéme. Áno, teraz je to v poriadku. Konštatujem, že v sále je prítomných 15 poslancov. Sme uznačenia schopní. Z neúčasti sa ospravedlnili pani poslanci Peter Kačmar, Peter Hubač a Marek Nic. Tým pádom, že sme uznačenia schopní, môžeme pokračovať v ďalšom programe. Bodom číslo 3, a to je schválenie programu rokovania. Program je obsiahnutý v pozvánke. Sú tu dva nosné body, ktoré vlastne sú leitmotívom dnešného mimoriadneho alebo ponovom neplánovaného zasadnutia Mestského zastupiteľstva. Sú nejaké iné návrhy alebo pozmeňujúce návrhy na úpravu programu? Ak nie sú, tak poprosím, hlasujte o programe. Ďakujem, konštatujem, že program bol schválený v predloženom znení, ako bol zverejnený a obsiahnutý v pozvánke. Štvrtým bodom programu je určenie zapisovateľa a overovateľov zapisnice. Za zapisovateľa určujem pani Renátu Kymákovú a za overovateľov pani poslankyňu Janku Slivkovú a pána poslanca Michala Síkvoru. Piatým bodom je schválenie navrhovej komisie. Do navrhovej komisie navrhujem ako predsedu pána poslanca Daniela Hubača, ako členov pani poslankyňa Silvia Jacinová a pán poslanec Milan Pavúk. Sú nejaké iné návrhy? Ak nie sú, štandardným spôsobom predkladám k bodu číslo 5 návrh na uznesenie číslo 383 z dnešného zasadnutia Mestského zastupiteľstva. V tomto znení Mestské zastupiteľstvo Stropkove v súlade s článkom 7 rokovacieho poriadku Mestského zastupiteľstva Stropkove zo dňa 14. januára 2015 v platnom znení schvaľuje navrhovú komisiu zložení, ako som ju predniesol, teda menovite Daniel Hubač, predseda, Silvia Jacinová, člen, Milan Pavúk, člen. Prosím, hlasujte o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem, schválené za 12, proti nikto, zdržali sa 3 poslanci. Takže navrhová komisia bude pôsobiť v zložení, ako som ju predniesol, ako ste sa tu práve schválili. 6. bodom programu je návrh na schválenie investičného zámeru a podania žiadosti o poskytnutie dotácie a podpory obstarania nájomných bytov. Predkladal Ladislav Dubas, vedúci príslušného odboru. Ja len dodám, že je tu prítomný aj odborne spôsobilý kolega z odboru výstavby u nás, inžinier Ladislav Moravec, ktorý je priamo zodpovedný za celý projekt, za podanie žiadosti a za prípadnú implementáciu, takže sme pripravení dovysvetliť, respektíve zodpovedať vaše otázky. Takže, pán vedúci, nech sa páči, máš slovo. Vážený pán primátor, vážené páni poslankyne, vážení poslanci, v bode číslo 6 máte pred sebou návrh na schválenie investičného zámeru a podanie žiadosti o poskytnutie dotácie a podpory obstarávania nájomných bytov. Obdobnú obdobný materiál sme schvaľovali 29.5.2025,
kedy na 20. zasadnutí Mestského zastupiteľstva uznesením číslo 16 zastupiteľstvo prijalo názvom totožný návrh, obsahom trošku zmenený. Vzhľadom na podanie tohto, teda schválenie toho uznesenia, mesto podalo v roku 25 žiadosť na štátny fond rozvoja a bývania o poskytnutie úveru a ministerstvo dopravy o poskytnutie dotácie na výstavbu 34 nájomných bytov v nadstavbe a v stavbe obchodného domu Mier. 1.12.25 sme boli informovaní zo strany ministerstva dopravy, že vzhľadom na nedostatok finančných prostriedkov bola mestu žiadosť zamietnutá a tak sme sa rozhodli, že žiadosť zopakujeme v roku 2026. S tým, že poradie žiadosti má vplyv na ich úspešné posúdenie, tak 15.1. sme zopakovali žiadosť a zaslali, doručili sme ju na okresný úrad Prešov, odbor bytovej politiky. Vzhľadom na to však, že v roku 2026 došlo k zmene pomeru dotácie a úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania zo hodnoty 65 ku 35, čiže 65 úver, 35 nákladov dotácia na hodnotu alebo na zlomok 60 ku 40. Z toho dôvodu je pre mesto výhodnejšie to nové delenie 60 ku 40, nakoľko budeme mať 40 nákladov dotáciu a 60 by bol úver, čo následne spôsobí aj nižšie zaťaženie budúcich nájomníkov v týchto bytoch. Z uvedeného dôvodu sme stiahli žiadosť okresného úradu Prešov a z uvedeného dôvodu sa koná aj toto zastupiteľstvo, aby sme schválili nový materiál, nové uznesenie, ktoré je prakticky totožné, akurát sa premetli do ňoho výška požadovanej dotácie a výška úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania. Takže kto by si porovnával tieto materiály, sú skoro totožné až na niektoré zmeny, ktoré sa týkajú výšky čiastok určených na výstavbu. Zároveň vás upozorňujem, že na tretej strane v účele je chyba dátum, kedy bolo vydané stavebné povolenie v roku 25, čiže je tam taký, by som povedal, čistý riadok, tam si dopíšte 31.3.2025. Čiže toľko k predloženému materiálu, ak by boli nejaké otázky, rád zodpoviem. Ďakujem. Ďakujem pekne ešte na doplnenie. V podstate tá pôvodná žiadosť, poviem možno menšiu opravu, aj keď je to nič to na význame a na výsledku nemení, nebola zamietnutá, ale vrátená pre nedostatok finančných prostriedkov. Tak to bolo aj vlastne písomne oznámené, tak to bolo aj argumentované oficiálnej aj neoficiálnej komunikácii, či už vedenie mesta so štátnym tajomníkom Chomom, alebo aj s vedením ministerstva, potenciálne ŠFRB. To je prvá vec, čiže neschválili nám preto, že nemali finančné prostriedky. Inými slovami, že vlastne bolo viacej žiadateľov, ako bolo finančných prostriedkov určených, hlavne na dotáciu. Štátny fond rozvoja bývania má dosť peňazí, ale spôsob financovania je taký, že najprv musíme vyfinancovať svoje peniaze, spolufinancovanie, potom dotáciu, až tak ŠFRB. Jedno s druhým súvisí. Takže preto neplánované a mimoriadne, hovoril som o tom na rade a chcem, aby aj tu odznelo, získame čas, preto nečakáme do februára 25, kedy je riadne plánované. My de facto, keď to prejde, keď získa podporu, čo verím, že získa, tak hneď to zajtra podpíšem, zverejníme to a nesieme vlastne žiadosť na štátny fond, na okresný úrad v Prešove, ktorý to zadministruje a všetko posúva ďalej a je vysoko pravdepodobná šanca, ktorá sa rovná takmer istote, že by sme mali byť úspešní a malo by to byť vlastne rozhodnuté tak, aby sme mohli niekedy v jesenných mesiacoch v auguste, v septembri pristúpiť k realizácii stavby, ktorá je projektu, ktorý je veľmi potrebný vlastne z viacerých hľadisk.
Do diskusie sa hlasí pán poslanec Kmiť. Ďakujem za slovo. Ja sa chcem spýtať iba na to financovanie, je napísané tam v bode S001.3 nebytové priestory. Tam všetko je napísané, že je to financované z vlastných zdrojov. Takže keď by náhodou sa začala realizácia alebo rekonštrukcia nebytových priestorov skôr, či sa musí čakať na komplet celý projekt, keď bude schválený? Lebo tam to si bude realizovať služba, alebo nie služba, ale tá firma, čo vyhrala, ako to, že tu je napísaná. Len či oni môžu začať skôr s nejakou rekonštrukciou, hoci nebytových priestorov, alebo sa začne naraz spolu. Aj keď napriek tomu, že tam sú ako vlastné zdroje. Že... Musíme čakať, lebo vlastne tie vlastné zdroje, to je ako jedna stavba, jeden projekt, čiže jedno podmienuje druhé. Od sieti cez zateplenie stavby, zateplíme len do výšky nebytových priestorov a tam to potom prestaneme. To je v jednom celku. Aj obvodový plášť, aj vo vnútri, aspoň ja tomu tak rozumiem. Nechcem teda, však vyjadri sa ty, pán vedúci, prípadne. Všetko zadefinuje nám harmonogram. My sme navrhli harmonogram, myslím, že august alebo september, harmonogram prác do žiadosti. My musíme dať do žiadosti, kedy začneme stavať, ako máme zabezpečené financovanie a aj celkovú postupnosť. Pán vedúci, skúsme doplniť. Sú tam aj zmluvné vzťahy, čo sa týka odozdania staveniska, následné dĺžky, koľko bude trvať tá stavba. Ak by sme začali skôr, zhotoviteľovi začína plynúť lehota na ukončenie stavby a neviem, či by začal stavbu skôr, keď nemáme garanciu, že dostaneme tie prostriedky. Čiže tým pádom by sme sa dostali do zlého vzťahu s hotoviteľom stavby. S faktickou ešte pán poslanec Kmiť. Mne išlo viac menej o tú rekonštrukciu tých skiel, dverí a tých sklených výplní, lebo však aj kolega to má tiež nájom, platíme, ale tam sú veľké úniky tepla, kde sú fakt 16 stupňové teploty v pevení, a teplo sa platí stále, nájom takisto a len to možno niekoľko rokov sú stále tie straty tepelné. O tom, že by sme to číslo skôr ako kvôli tomu. Budeme určite komunikovať cestou správcu, je služba Mestský podnik. My chceme nájsť zhodu a budeme musieť nájsť zhodu, naplánovať to tak, aby to neobmedzilo vašu podnikateľskú činnosť, aby prípadné zavretie prevádzky bolo najkrátšom možnom čase. Ale vidíme v iných mestách, že sa za pochodu, za prevádzky rekonštruujú v centre mesta. Stane sa z toho stanovisko. Skôr teraz je toto predmetom dňa, aby sme schválili proces. Bez vášho požehnania to nie je možné podať. Aby toto prešlo a následne my už budeme to cibriť a tak časovať a tak fazovať samotné odovzdanie staveniska a harmonogramu, aby to vás čo najviac vlastne ohrozilo a obmedzilo a nechcem dávať teraz vzdušné zámky a také garancie, že na budúcu sezónu už bude vymenené, ale uvidíme, čo nám povie vlastne ten dodávateľ stavebných prác. Ešte sú nejaké otázky k tomuto bodu pokladaného materiálu? Ak nie sú, ďakujem pekne, pán vedúci, poprosím o návrh na uznesenie. Vážené kolegyne a kolegovia, predkladám návrh na uznesenie číslo 384. Mestské zastupiteľstvo Stropkové a schvaľuje účel, teda investičný zámer obstaranie objektu SO01, vlastná stavba 34 nájomných bytov v bežnom štandarde stavby, Stropkov nájomné byty, nadstavba obchodného domu Mier, tak ako je to uvedené v predloženom návrhu. Podanie žiadosti o poskytnutie dotácie, uzatvorenie zmluvy o dielo o vykonaní prác, tak ako je to uvedené v návrhu, a financovanie obstarávania týchto nájomných bytov, tak ako je to uvedené v návrhu, ako aj jednotlivé záväzky, ktoré z toho vyplývajú, ako je to uvedené v návrhu. A po B, ruší uznesenie Mestského zastupiteľstva v Stropkové číslo 316 zo dňa 29.5.2025. Ďakujem, hlasujte. Schválené za 15, nikto proti, nikto sa nezdržal. Ďakujem pekne za podporu tohto materiálu a za schválenie uznesenia. Bodom číslo 7
je návrh na schválenie dodatku k zmluve o najmä energetických zariadení a nebytových priestorov vo vlastníctve mesta Stropkov. Predkladá František Hurný, vedúci príslušného odboru. Opäť doplním k tomu, že je tu prítomný aj konateľ a riaditeľ mestského podniku mestskej SROčky BIHOS. Ja je pripravený vám takisto doplniť a zodpovedať vaše otázky. Takže nech sa páči, pán vedúci, máš slovo. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, pani poslanci, predkladám materiál za odbor organizačnej správy majetku mesta Stropkov. Mesto Stropkov je výlučným vlastníkom budov energetických zariadení na výrobu a dodávku tepla a teplej užitkovej vody nebytových priestorov. Mesto Stropkov a BIHOS SRO uzatvorili dňa 15.12.2023 zmluvu o nájme energetických zariadení a nebytových priestorov vo vlastníctve mesta Stropkov číslo 393 z roku 2023 na obdobie 5 rokov od 1.1.2024 do 31.12.2028. Na základe uznesenia mestského zastupiteľstva boli medzi mestom Stropkov a spoločnosťou KOR Východ uzatvorené zmluvy o garantovaných energetických službách. Dňa 31.12.2025 uplynula doba poskytovania vyššie uvedených garantovaných energetických služieb pre objekty budova so súpisným číslom 1751, číslo 1860 a 1762. V súlade so zmluvou o uzatvorení budúcej kúpnej zmluvy uzatvorenou medzi mestom Stropkov a spoločnosťou KOR Východ zo dňa 31.7.2015 odkúpilo mesto Stropkov na základe uznesenia mestského zastupiteľstva číslo 380 z 24. zasadnutia mestského zastupiteľstva zo dňa 10.12.25 od spoločnosti KOR Východ SRO technologické zariadenie na výrobu, dodávku a rozvod tepla, teplej vody umiestnené v priestoroch kotolne materskej školy na adrese Andreja Hlinku 1762/27 vrátane technologického zariadenia na dodávku a rozvod tepla a teplej vody umiestneného v priestoroch plavárne na adrese Konštantínova 1751/68. Na základe hore uvedeného predkladáme mestskému zastupiteľstvu Stropkové na schválenie dodatok k zmluve o nájme energetických zariadení, strojov a zariadení, ktorými sa mení príloha číslo 1, kde sa doplňa riadok číslo 21 o kotolňu K5 na ulici Andreja Hlinku 1769 v Stropkové. Predmetné veci teplovod sú vymenované v priloženej tabuľke. Tento materiál bol prerokovaný vedením Mestského úradu s súhlasným stanoviskom a v Mestskej rade Mestská rada súhlasí s zatvorením dodatku k zmluve o nájme energetických zariadení medzi mestom Stropkov a spoločnosťou BIHOS SRO. Nech sa páči. Ďakujem pekne, pán vedúci. Aj tu využívame inštitút možnosti neplánovaného zasadnutia a urýchlili sme ten proces skôr, keďže BIHOS dáva žiadosť o schválenie ceny tepla na URSO a urýchlili sme to a nemusíme čakať do 25. februára, preto sme, tak povediac, zaradili do programu aj tento bod. Rozpráva, diskusia. Ak sa nehlási nikto, tak ďakujem pekne, pán vedúci, a poprosím o návrh na uznesenie. Predkladám návrh na uznesenie číslo 385. Mestské zastupiteľstvo Stropkové v súlade s príslušnými zákonmi schváľuje uzatvorenie dodatku k zmluve o nájme energetických zariadení a nebytových priestorov o vlastníctve mesta Stropkov v prospech BIHOS, spoločnosť s ručením obmedzeným, tak ako je to uvedené v návrhu. Hlasujte. Schválené za 15, nikto proti, nikto sa nezdržal. Ďakujem pekne za schválenie a za podporu tohto materiálu. Bodom číslo 8 sú interpelácie poslancov. Nech sa páči. Dobre, končím možnosť prihlásiť sa do interpelácií poslancov, do bodu interpelácie poslancov. Nech sa páči v poradí, ako ste sa prihlásili, pán poslanec Kolcun. Ďakujem, pán primátor. Moja interpelácia mala smerovať na riaditeľa mestského podniku Služba, ten tu nie je, ale verím, že moja informácia sa k nemu dostane. Momentálne teraz prebieha orez stromov v našom meste. Počas 10 ročí možno povedať, že bol zanedbaný výchovný rez stromov a sú niektoré stromy, ktoré priamo môžu v
prípade nejakej výchrice ohrozí život a zdravie obyvateľov. Týka sa to napríklad Jehličnany pred okresným úradom Stropkové, spodné konáre boli orezané, ale keď si bližšie pozrieme tie stromy, to sú tenké, tak obrazne povedané, ako zápalky a vysoké. Čiže je tam nedaleko budka autobusovej zastávky. V prípade väčšieho vetra, výchrice môže dojsť k vyvrateniu alebo k zlomeniu týchto stromov. Čiže moja otázka znie, pokiaľ by bol ešte vhodný čas na výchovný rez, navrhoval by som ich skrátiť. A pokiaľ by to nebolo vhodné, chcem podotknúť, že čo sa týka mňa osobne, ja som za to, aby Stropkov sa zelenal. Som za to, aby boli napríklad aj zelené strechy. Uvedomujem si jednu vec, že teplotný rozdiel v lete pod hru, kde máme chatku, a na meste je 3 stupne. Čiže som za zachovanie tej zelene, ale pokiaľ už by neboli vhodné, tak navrhoval by som ich odstrániť a vysadiť nové stromčeky. V tomto nemôžeme riskovať život a zdravie na úkor ekológie. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec. Nie je tu pán riaditeľ, ale môžem zareagovať. 2. máme spoločné rokovanie, kde príde záhradný krajinný architekt a projektant a inžinier, alebo pán Vagasky, aj spolu s Sochárom Hoborom, kde budeme rokovať ohľadom navrhu parku obetiam holokaustu a zelene od popred obchodný dom Blankit, od križovatky smerom na popred VUBčku, smerom na Šandal, alebo od križovatky Mlynskej ulice až po túto križovatku, až po park Leinholda. Chceme rokovať aj ohľadom zelene na cintoríne, lebo tam máme zhodou okolností dnes podnet písomný na Tuje, na cintoríne, na tom novom cintoríne vrchnom. Máme ďalšie lokality, o ktoré ste hovorili vy, myslím, že pán poslanec Kmiť oproti Chočanskej ulici, teda oproti cirkvi tam to je hlavná ulica, alebo neviem, ako sa volá, myslím, že Chočanská. A toto, čo ste vlastne pripomienkovali počas niekoľkých zastupiteľstv, my to máme spísané a budeme mať, myslím, že o 9 ráno alebo o 10 pondelok, myslím, že o 10 budeme o tom rozprávať určite. A keď nezareaguje písomne pán riaditeľ, tak 25. je zastupiteľstvo riadne, tak minimálne tam a prípadne skôr, alebo aj mimo zastupiteľstva dostaneš, myslím, že kvalifikovanú odpoveď. Pani poslankyňa Slivková. Ďakujem pekne za slovo. Takže ja mám požiadavku od občanov, či by bolo možné premiestniť volieru, v ktorej sú umiestnené psy pred vlastne transportom do útulku, napríklad niekde do zooparku alebo do iných priestorov, lebo sú občania vyrušovaní stále tým zvukom a možno prítomnosť ostatných zvierat by to eliminovala, alebo možno niekto má iné riešenie, lepšie. Jednoducho sú vyrušovaní občania tými psami. Budeme sa týmto zaoberať. Je to narazová záležitosť. Na jednej strane bola požiadavka na odchyt. Na druhej strane treba povedať, že tá voliera má obmedzené možnosti. Kebyže sme išli do detailov, tak nemôžeme do jednej voliery umiestniť odchytené psy rôznych ráz. Čiže to má ďaleko väčšie riziko, samotná voliera, umiestňovanie odchytených psov, ako to, že sú rušení. Ale nebagatelizujem daný podnet, danú interpeláciu, máme to zaznačené a budeme sa týmto zaoberať a budeme sa snažiť zareagovať kvalifikovaným spôsobom na to stanovené lehote. Pán poslanec Kmiť. Ďakujem za slovo. Nedáva mi
sa neozvať, bol dneska spomínaný KOR. Niekoľko rokov už apelujem na to, že zmluva, ktorá bola uzatvorená medzi mestom a medzi firmou KOR, nebola dodržaná zo strany KOR. Ešte do dnešného dňa, čo som registroval, neboli vymenené podľa zmluvy za dveria, napríklad pri vstupe do kuchyne, kde bolo definované zmluve, že výmena okien, okeny vyplní dverí a za dverí, komplet na celej budove. Do dneska nie sú vymenené a taktiež nie sú vymenené ani okeny vyplne na telocvični. Dostal som odpoveď od pána prednostu, ktorý bol asi v Nového roku, kde som žiadal, že či je to v poriadku. Na centrálnom registri zmluv som našiel, tretia základná škola Konštantinova podpísala s firmou Dio Solution, Svidník, kde predmet zmluvy je napísaný odstranenie havarijného stavu vyplní otvorov v telocvični. Tak neviem, aby som toto teraz chápal, že či aké vyplne sú to myslené, keď v zmluve s firmou KOR bolo vyšpecifikované komplet vyplnenie celých okien. Toľko asi by som chcel. Zmluva je, mám tu aj vytlačenú, je zverejnená na centrálnom registri zmluv. Čiže skús zhrnúť vlastne interpeláciu, na koho to je smerovaná a čo vlastne požaduješ. Skonštatoval si stav nejaký, ale požaduješ, interpelujem toho, nepoučam. Len aby som vedel, komu to prideliť a komu priradiť, aby sme vedeli, kto má zareagovať na to. Interpeluješ... Áno, interpelujem. Chcel by som dosať odpoveď, že peče nebolo vymenené podľa zmluvy s firmou KOR za dveria pri vstupe do kuchyne v zadnej časti. Neprechádzal som celú školu, neviem, ja som štátny dozor, nemal som možnosť prejsť si, že čo tam bolo vymenené, čo nie. Toto som zaregistroval, lebo mal som k tomu prístup. A taktiež okeny vyplne v telocvični, lebo spodný rad je vymenený, okna a vrchné vyplne nie sú. Hovorím, a zmluva v roku 2023 je so firmou Dio Solution podpísaná výmena okien. Tak neviem, mala jedna firma robiť a ďalšia firma na 125 000 eur výmena okien vyplní. Dobre. Chcel by som odpovedať, prečo to vzniklo a prečo nebola dodržaná zmluva. Zareagujem. Ďakujem. No teraz ja neviem, kto by bol vlastne schopný zareagovať na tieto konkrétne otázky, ale určite do najbližšieho zasadnutia zastupiteľstva najneskôr do 30 dní od dnes, to znamená 28. februára, bude zverejnená a odpovedaná táto interpelácia. Čiže firma KOR, zmluva a konkrétne otázky. Dobre, pán poslanec Bujdoš. Ďakujem. Ja v dvoch interpeláciách asi taktiež na službu, ale jedna z nich už bola riešená, takže možno bude niekto vedieť zodpovedať. Jedná sa o ulicu Šandalskú, vlastne od konca našej mestskej časti po Nový domov. Opäť sa vyskytol ten istý problém, vlastne, kde obrubníky, ktoré sú tam osadené, vlastne zadržiavajú vodu na niektorých miestach. Na dôvážok je to ešte navýšené o to, že vlastne na tej strane je ešte odhrnutý sneh, takže vlastne je tam problém, aby tá voda niekde otekala do trávy. Je to jednak problém pre autá, kde vlastne tie autá musia kľúčkovať, musia sa vyhýbať. Ak niekto to nepozná, tak vlastne vletí do tých kaluží, ktoré sú celkom veľké. Druhý problém je aj pre peších, ktorí hojne chodia po tej ulici a vlastne musia sa takisto kľúčkovať s autami. Vlastne dochádza tam k takým stretovým situáciám, keď auto chce obísť aj peši. Tak by som poprosil o nejaké riešenie. V minulosti tiež som to už interpeloval, ale potrebovali by sme to asi niekde pohnúť, alebo to teda odstrániť, alebo urobiť nejaké širšie tie výpusty medzi obrubníkmi, alebo možno, či sa náhodou nepohlo niečo aj s výstavbou chodníka, ktorý tam bol plánovaný. Čiže toto je jedna záležitosť. A druhú podobnú by som mal zase na ulici Bokšanskej, kde každý rok žiadam vlastne o vyčistenie rigolov, aby tá voda, možno aj teraz, ktorá sa topí zo snehu, mohla bezpečne vlastne byť odvedená. Hlavne, ako viem, že pri cintoríne boli už vyčistené,
ale celá tá ulica Bokšanská, tá stále čaká na vyčistenie a hlavne v okolí pekárne od týchto polov, od listov sú vlastne celé tie rigoly zanesené, tak poprosil by som, ak by sa to dalo naplánovať hneď, ako podmienky dovolia, aby sa to nejakým spôsobom vyčistilo. Ďakujem. Ďakujem pekne. Budeme reagovať cestou Mestského podniku Služba aj na jednu, aj na druhú interpeláciu s menším dodatkom, ktorý vieme už teraz, že tá Šandalská ulica je v správe o držby ciest Prešovského samosprávneho kraja, ale keďže pán riaditeľ je zároveň aj poslancom PSK za náš okres, tak myslím si, že preverí situáciu a možnosti k tej Šandalskej ulici a Bokšanská je naša miestna komunikácia, tak myslím si, že toto je naša povinnosť, naša kompetencia, je to v našich silách. V bode interpelácie sme vyčerpali všetky interpelácie, všetkých vás, ktorí ste boli prihlásení, a teraz máme bod číslo 9, rôzne, nech sa páči. Končí možnosť prihlásiť sa do bodu rôzne. Nech sa páči, pán poslanec Kmiť. Ja by som sa chcel poďakovať Mestskému podniku Služba za zrealizovanie mojich podnetov, ktoré som dal napríklad usadenie výložníka na prírybníku, lebo nastavenie sa cítilo, že za dosť krátky čas to zrealizovali a pomohli ako našim tam ľuďom, čo sa tam ako idú do práce, tak majú vysvietené už chodníky v lepšom stave, to je, takže veľká ďaká. Všetko. Ďakujem pekne, odkážeme. Dobre sa to počúva, každé slovo uznania a pochvály poteší. Pán poslanec Kolcun. Ďakujem, pán primátor. Čiže môj príspevok by sa týkal skôr takéto výzvy do plena. 1. septembra 1984 bol otvorený oficiálne zoopark vtedajší v meste Stropkov. Sú aj medzi vami ľudia, ktorí pri tom zakladaní sa spolu podieľali. Veľkú zásluhu, alebo možno povedať, že pokiaľ by nebolo pána Alexandra Soša, ten zoopark, dnešný park zvierat, by sme s najväčšou pravdepodobnosťou tu na nemali. Keďže máme ľudovú školu, pomenovanú po pánovi Veselom, chcel by som dať takýto návrh, aby sme porozmýšľali k tomu 1. septembru, keď bude 42. výročie otvorenia zooparku, premenovať park zvierat na park zvierat Aliho Soša. Je to iba takýto môj návrh. Ďakujem. Áno, pán poslanec, my sme o tom rozprávali aj na ostatnej rade, zasadnutí Mestskej rady, a je to jedna z možností, pokiaľ bude, poviem toto isté, čo som ti povedal na Mestskej rade, ale aj pri našom neformálnom rozhovore, pokiaľ to bude odobrené, odsúhlasené najbližšími príbuznými. Pokiaľ myslím si, že verejná mienka bude tomu nastavená cestou vás a pokiaľ bude zhoda všeobecná v zastupiteľstve, my sme schopní a sme pripravení vlastne pripraviť materiál a urobiť všetky administratívne úkony, ktoré sú spojené s pomenovaním daného zariadenia. Tým dopredu nechcem prejudikovať, že už je to tak, ale vieme spustiť proces. Vychádzajme z toho, že keď to vznikalo, tak to bolo ako školské zariadenie podľa vtedy platných predpisov, preto k 1. septembru, preto to bolo tak. Teraz je to zariadenie, ktoré je jedným zo stredísk Mestského podniku Služba, takže určite do toho bude potrebné zainteresovať aj Mestský podnik Služba. A u nás vlastne máme enočku park zvierat zriadenú, keď sme to transformovali vtedy ešte, takže s tým sú spojené niektoré úkony. Budeme sa navzájom informovať, vytvoríme nejaký tým ľudí, ktorý sa bude týmto zaoberať, a myslím si, že
je to prirodzené, že takýto návrh vznikol. Táto iniciatíva bola ešte od pána Hričana a kolegov, ktorí vlastne spolupracovali, či už v Slavii, alebo aj v Parku zvierat spolu s nebohým pánom Sošom, alebo pri iných projektoch v meste, výstavba kúpaliska a ďalšie veci, ktoré boli vtedy v tých rokoch realizované. Takže budeme sa týmto zaoberať, stanovíme si konkrétne úlohy, konkrétnym zodpovedným osobám s konkrétnymi termínami a navzájom sa budeme informovať. Konec koncov aj tak bude posledné slovo mať zastupiteľský zbor a malo by to byť požehnané cez zastupiteľstvo. Fajn. Bodom číslo 10 je záver. Ja sa vám chcem poďakovať za vašu účasť, za podporu predložených materiálov. Končím 25. neplánované zasadnutie Mestského zastupiteľstva Stropkové. Keď sa nič mimoriadneho nestane, tak sa stretneme na plánovanom zasadnutí 25. februára, predtým rada, komisie s plánovaným programom a s bodmi na prerokovanie, ktoré nám prinesie život. Ešte raz ďakujem pekne a pekný večer.